Ovce.sk. RTVS uvádza Guľovačka. Na zasneženom kopci pri lese stoja košiar, koliba a pred ňou snehuliak. Oči, usmiaté ústa pod mrkvovým nosom a gombíky z uhlíkov. Na hlave má hrniec. O košiar sú opreté pomaľované snowboardy. Na jednom takom medzi snehuliakom a kolibou preletí baran. Vo dverách sa krčí Jano. K baranovi sa na zjazdovke pridá ďalší. Nabiehajú na mostík zo snehu a v letku robia skokanské figúry. Jano sa schováva za snehuliaka. Vyšiel aj Bača. Jano, sedíš tu ako dobitá hruška. Čo si sa tak rýchlo z kopca vrátil? Celé telo ma bolí a všetci sa mi teraz smejú. Obďaleč sa dvaja barani smejú na videu v mobilnom telefóne. Joj, však som ti hovoril, že si si mal radšej tie staré lyže z povaly zobrať. Nie, o to ide. Horšie sa mi stalo, keď som išiel na veľkú. Vlci si na mňa počkali, zbúrali kani búdku a ublížili mi, hádzali do mňa guľa a zobrali mi aj snowboard. Natočili si to na mobil a poslali všetkým na vôko. Prepadnem sa od hamby, Bača, ja už nikam nejdem. Hlavu skryl do hrnca zo snehuliaka. Kamrad jedna, neboj sa, pôjdeme na kopec spolu, vystrúham ti nový snowboard. Dosiek mám v kôlni habade. A snowboard? A čo vy viete o snowboarde? Snowboarde? To je taká veľká foršňa, čo sa na nej čupí ako na latríne. Vlci si nanovo pozerajú video s Janom. Snowboardy majú tentoraz opreté o strom. Bača ich nebadane vymenil za dosky z rozbitej kadibúdky. Na vymenených snowboardoch sa po zjazdovke spúšťajú Jano, Bača a horár s jazvečíkom. Vlci naskočili na dosky z kadibúdky, padajú a kotúľajú sa dolu kopcom ako snehové gule. Pod svahom vrazili do stromov a striasli na seba ešte viac snehu. Po spadnutých kopách vyletia do vzduchu Jano, Bača a horár s jazvečíkom, čo letiac vzduchom hovorí. Ak viete o videu, v ktorom niekomu ubližujú alebo ho ponižujú, nešírte ho. A povedzte o tom radšej dospelým. Aj keď video môže vyzerať vtipne, ten, komu sa ubližuje, trpí. Horáro, jazvečík sa teší mekému pristátiu. Projekt je spolufinancovaný programom EÚ Bezpečný internet, Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky, Audiovizuálny fond.